čo očakávajú majiteľa od psa a nie vždy sa im to podarí docieliť? Aby dal labu. Podaj. Daj labu. Daj labu. Labu daj. Nič, pozerá sa, nerozumie. Je to v našej tabulke. Daj labu. Ahoj, Miška, to je Dominika, to je Miška. Čo robí Miška? Ja som výrobný pracovník. A čo robíš vo voľnom čase? Ja cvičím teraz. A čo cvičíš teraz? Crossfit. Crossfit, to je niečo. Tak ruky za chrbát, prosím ťa, nerozbínam tlačiť.